pozornosť. Áno, áno, aj vy pod stanom, ďakujem za pozornosť. Život je zmena. Tento rok aj my prechádzame takou zmenou, prešli sme. A ideme od začiatku roka sama zmena. Ja som teraz zachytil, že zmenili sme naše sídlo, už nesídlime v Petržalke, ale už navždy budeme v Dubravke. Takže sa tešíme. Viacerí ste nás už boli pozrieť, tí, ktorí ste ešte neboli, ste vítaní, radi vás tam privítame. A čo budete potrebovať, s nami vybavím, alebo vám budeme vybaviť na potápania, cestovania za potápaním, alebo vybavenia, alebo cestovania, kvalifikácia a tak ďalej. Takže toľko marketing na dneska. Ďakujem. No, ďalej. Ďalšia zmena je aj táto naša party. Zmenili sme lokáciu, zmenili sme trošku aj tú náplň, miesto guláš party, máme grill party. Tak nám potom dajte spätnú väzbu, že čo sa vám ľúbilo viac, či to bolo lepšie tu a takto, alebo tak, že sme to robievali minulé roky. Trošku takým organizačným pokynom, takže ďakujem, že ste prišli, vítam vás tu. Toto je potápacká báza, level 3, hej, a tento stav, ktorý sú tu v tejto miestnosti, sú plne nám nápomocní, takže čo budete potrebovať, obráťte sa na mňa, na Fera, na Jozefa, na Katku, alebo na koho ide na otvoru tričko nejaké, tak ľudí sa opýtajte, alebo priamo na tých, ktorí majú červené tričko, v prípade Barcinale, vám vedia všetko. Ale v zásade, toto je tá naša zóna, tu sa môžete obsúť čímkoľvek, čo vidíte, čo je na zjedenie, na vypitie, ľudia si môžete zobrať, čo hrdlo má žalúdok ráči. Potom vnútri v tejto budove, alebo v tejto miestnosti je aj kávovar, takže máte si na kávu, koláčikov, čo ste priniesli, niektorí je ďakujeme, alebo máte na občas pýtať nejakým nealkohylom, kokolom, ktorý je účita, predlivá voda, nepredlivá voda. A ešte také hygienické záležitosti, čiže jak ste prišli na parkovisku, tam sú dve svetojky, tu sú dole napravo pod touto terasou, je normálne voda, hej, do studne, tam si môžete umyť, osviežiť sa, odpúšťovať sa, kto chce. Potom ohľadom potápania, potápači, hej, tuto máme personál nás teda najprv ešte zaškolí, ale miesto na vstup do vody je tak, jak vidíte, to schodisko a tuto napravo aj naľavo na tej spodnej terase sú také stoly, tam si môžete rozložiť tú výstroj, zmontovať, oblieť sa kompletne, ustrojiť a ísť potom do vody. Ale pre tých, ktorí sa nahlásili na potápanie, ste že máte svoju výstroj, alebo máte od nás požičanú, keby niečo ešte chýbalo, sú komplet vybavení, takže vás dovybavia. My máme pre vás nachystané fľaše v našom aute, takže potom už ak pôjdete potápať, oslovte treba Františka, hej, Ferry vám dá fľašu, napíše si to, dá vám aj olovo, keď potrebujete, alebo koľko potrebujete. A keď zase vidíte z vody, tak to tam vrátime. Keby ste mali niektorý chuť, že vás málo vyzimnilo, ešte raz. Hej. Máme tu kompresor, vieme doplniť a môžete sa potápať aj viackrát. Hej. A ešte k tomu potápať, no a tí potápači, ktoré si sa nahlásite potápať, predtým ako pôjdete do vody, ešte vás poprosím potom ísť do tejto miestnosti. Miestni gajdi vám urobia briefing, aby vám povedali, že čo vás čaká, ako sa tu chodí, kam máte ísť doprava, doľava, po ktorej šnúre, hej. A potom samozrejme platí, že v nejakej dvojici s niekým, nie sami, ale mali, tam sa v podstate ako potápači dohodneme už na tom spôsobe, kto s kým a okolkej, a aby sme si osledovali, že sme sa aj vrátili. OK? Tak, viac ma nenapadá. Keď vás niečo napadlo, či sa ma opýtajte, môžem vám vedieť povedať. Ak nie, tak ste sa tu ako doma. Pod vodou sme doma, a keď ste tu ako doma. Ďakujem. No a potápači, ktorí nie sú hladní, ešte ak chcete potápať, poďme teda doľava na dvora. Nie je toľko, a je to takto poľko dole, takže akože je tam. Dobre, čiže pre OVD, keď sa bavíme OVD do 18 metrov, to je asi takto. Na vodokonca. Neviem, rozmýšľam, že to idem rovným, však je. Najdu. Idem si dovolať, keď si gastrovú rovinu jedia.
A kokulára to malo. Áno. Ani bracho, ani bracho, ani Ahoj. Čau. to som nedal. Čau. Čau. Nedonesú si na stôl?